If you had beef mix, lasagna, cottage cheese, layer it again, add some mozzarella and bake it, you can take these weight loss lasagnas to work. Toto dosť dobre vyzerá. Ideme si to spraviť aj my. Samozrejme som si zabudla zapnúť kameru, takže zoberieme si hovädzie mleté, orestujeme na neprilnavej panvici, trošku len postriekajte panvicu olivovým olejom, nelejte ten olej, šetríme kalórie, hovädzie mäso je maximálne 20%, čiže maximálne 20% tuku vážený. Samozrejme mäso osolíme, trošku sušeného cesnaku nezaškodí, alebo vaše obľúbené korenie, čo používate na hovädzie mleté. Tak. Keď mäsko je už fajnovo stiahnuté, pridáme paradajkový fretlák, ideálne taký fajnový domáci, ja samozrejme nemám, lebo som zabudla u maminy, 200 gramov, čiže polovica tohto balenia. Olížeme, miešame a necháme, aby tie chute sa pekne spojili. Určite ste si všimli, že mám fajnovú zástieru, dúfam, že už každý môj hejter je spokojnúčky, ale určite nájdete ešte niečo, čím by ste vedeli moje reelská vylepšiť vašimi komentármi. Mňa to strašne baví, inak poviem vám na rovinu, je to super. Aspoň sa nenudíme, nie? Ostatní sa pousmievajú, lebo toľko súkromných správ, čo ja dostanem vždy na to hejtovanie vaše, to ste ešte nevideli. To kebyže prezdielam, to je iná úroveň. Štvrťku tejto dávky dáme na dno misky. Tak. A takto roztiahneme po celom tom spodku tej misky. Dobre. Jo. Keď to máme, zoberieme takéto plátky lazagne, šupneme to na mäso. Minule kvôli tej rečenovej polievke s tým cottage cheeseom ste ma išli ukrižovať, tak ja som kúpila ricottu. Sice chalan tam má cottage cheese, ale ja dám ricottu, takže toto pekne takto roztiahneme. To budú hejty teraz, fajnové. Neviem sa dočkať. Teším sa moc. Túto ricottu osolím, olížeme lyžičku a osolíme. Môžete nastrúhať, ale ja na to nemám čas, takže dám jeden plátok a ešte polovicu, to znamená 30 gramov otučeného syra. Tak. Môžete kľudne nastrúhať mozzarellu alebo Edam syr 30%. Ideme to dať pri 180 stupňoch do teplozdušnej fritézy a pečieme približne 45-50 minút. Odsledujeme si to hlavne. Teraz sme vyťahli naše lazagne z teplozdušnej fritézy, ideme to ochutnať, hlavne nechajte to trošku vychladnúť, lebo je to extrémne horúce. Neviem, ako sa teším na to. Výborné. Strašne dobrý nápad, môžete už len prikryť a máte obed hotový. Skvelý nápad, naozaj. Very good. Dajte si ho aj vy a vidíme sa na budúce. Čaute.